Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Milosť nášho Pána Ježiša Krista, láska Boha Otca i spoločenstvo Ducha Svätého, nech je s vami všetkými. Drahý domáci pán farár, otec Lukáš, drahý biskupský delegát, otec Milan a oltárni spolubratia, milí príbuzní nášho drahého Božieho služobníka Alfonza Pavlena, členovia vyšetrovacej komisie, postulátorka, členovia historickej komisie, s láskou vás a všetci domáci a všetci ctitelia Božieho služobníka Alfonza Pavlena, s láskou vás vítam na tejto svätej omši, pri ktorej si pripomenieme 70. výročie smrti Božieho služobníka Alfonza Pavlena. Chceli by sme si na tejto spomienkovej svätej omši uvedomiť veľké Božie požehnanie, ďakovať Pánu Bohu a prosiť ho naďalej v tomto našom procese blahorečenia. V úvode svätej omše uvedomme svojej nedokonalosti, chybiacich, aby sme s čistým srdcom a s veľkým úžitkom slávili túto Eucharistiu. Zmiluj sa nad nami, Pane. Ukáž nám, Pane, svoje milosrdenstvo. Nech sa zmiluje nad nami všemohúci Boh. Nech nám hriechy odpustí a privedie nás do života večného. Prosíme ťa, Pane, osloboď nás spod zákona hriechu, ktorý si v nás zrušil veľkonočným tajomstvom, skrze zmrtvých stanie svojho Syna Ježiša Krista, lebo on je Boh a s Tebou žije a kráľuje v jednote Ducha Svätého po všetky veky vekov. Amen. Čítanie do skutkov apoštolov. V tých dňoch, keď počet učeníkov rástol, helenisti začali šomrať na Hebrejov, že pri každodennom obsluhovaní zanedbávajú ich vdovy. Preto 12 zvolali zhromaždenie učeníkov a povedali: Nie je správne, aby sme my zanedbávali Božie slovo a obsluhovali pri stoloch. Preto si, bratia, vyhliadnite spomedzi seba 7 osvedčených mužov, plných ducha a múdrosti, a na túto úlohu ustanovíme ich. My sa budeme celkom venovať modlitbe a službe slova. Táto reč sa páčila celému zhromaždeniu a vyvolili si Štefana, muža plného viery a Ducha Svätého, ďalej Filipa, Prochora, Nikanora, Timona, Parmenáša a Mikuláša, Prozelitu z Antiochie. Postavili ich pred apoštolov a oni sa modlili a vložili na nich ruky. Božie slovo sa šírilo a počet učeníkov v Jeruzaleme veľmi rástol. Aj veľa kňazov poslušne prijalo vieru. Počuli sme Božie slovo. Tvoje milosrdenstvo, Pane, nech je nad nami, ako duch
Keď sa zvečerilo, zišli Ježišovi učeníci k moru, nastúpili na loď a plavili sa na druhú stranu mora do Kafarnauma. Už sa zotmelo a Ježiš k ním ešte neprišiel. Dul silný vietor a more bolo rozbúrené. Veslovali tak 25 až 30 stádií, keď videli Ježiša kráčať po mori a blížiť sa k lodi a zľakli sa. Ale on im povedal, to som ja, nebojte sa. Chceli ho vziať na loď, ale loď bola už pri brehu, ku ktorému sa plavili. Počuli sme slovo Pánovo. Milovaní, aby som sa dotkol Božieho slova, ktoré sme si vypočuli, tak poviem vám len to uistenie Pána Ježiša, ktorý hovorí, nebojte sa. Prichádzame s tým, že naozaj nemáme sa báť, máme sa tešiť z toho, že prežívame nádherné veľkonočné obdobie. Ježiš zvíťazil nad hriechom a smrťou, stál z mŕtvych, symbolizuje ho tento paškál, táto veľkonočná svieca a prežívame také naozaj radostné obdobie, v ktorom si uvedomujeme víťazstvo Ježiša Krista a nebojíme sa, lebo sme presvedčení, že každá naša snaha, ktorú sme doteraz vynaložili, prinesie bohaté ovocie. Stretávame sa pri 70. výročí smrti nášho milovaného pána farára, domácim to takto poviem, a v rámci blahorečenia Božieho služobníka Alfonza Pavlena. Zomrel 10. apríla 1954, to znamená 3 dní dozadu, dnes máme 13. A v tomto výročí sme sa rozhodli, že urobíme toto spomienkové stretnutie, začneme ho svetou omšou a
potom po svätej omši by som vás rád poinformoval o tom, čo všetko čo môžem samozrejme povedať pri tej mlčanlivosti, ktorou sme viazaní prísahou, čo všetko sme urobili za tento rok, ktorý máme za sebou. Teda apoštoli sa tešia z toho, že môžu byť svedkami zmrtvých stania Pána Ježiša. A my sme tiež povolaní k tomu, aby sme boli svedkami. Svedok má vydávať svedectvo. A tak sa tešíme z toho, že tí apoštoli, ktorí hovorili o Pánu Ježišovi, to sme počuli v posledných dňoch pri čítaní Božieho slova, úryvkoch Evanjelia a úryvkoch skutkov apoštolov, ako sa tešili z toho, aj keď boli upozornení, dokonca zatvorení, anjeli museli vypustiť z väzenia, aby mohli pokračovať v tom vydávaní svedectva o Pánu Ježišovi, o zmrtvých staní. A včera večer sme dokonca počuli to, že odchádzali z veľrady natešení, že mohli trpieť pre to meno, pre meno Ježiša Krista. Pokúsme sa nabrať aj my túto náladu tých apoštolov, ktorí sa tešili z toho, že môžu pre Krista trpieť. Lebo o chvíľočku budeme hovoriť o našom milovanom Alfonzovi, ktorý sa rovnako tešil z toho, že mohol trpieť pri vydávaní svedectva za Krista, za jeho cirkev, za dobro, o ktorom budem o chvíľočku hovoriť. Teda dajme toto dnešné stretnutie do kontextu tohto posledného roka. Stretli sme sa tu pred rokom, keď sme oficiálne začali proces blahorečenia Božieho služobníka Alfonza Pavlena. Som presvedčený, že celý tento rok sme prežívali 3 také silné emócie. Aspoň ja som to prežíval a viem, že aj viacerí, ktorí pracujeme na procese, aj viacerí, pochopiteľne, že možno najviac vy, milovaní pokrvní príbuzní nášho Božieho služobníka. A to sú tieto 3 emócie. V prvom rade radosť zo začatia procesu. Áno, čakali sme na to, dlho sme čakali. A ja vám ďakujem všetkým, ktorí ste priložili ruku k dielu v tých predchádzajúcich rokoch. A ste tu mnohí, ja nebudem nikoho menovať, lebo odmenu čakáme od Pána Boha. A ďakujem vám za to, čo ste urobili v tej prípravnej fáze a verím, a som presvedčený, že vy, ale my spolu s vami sme mali a prežívali sme celý tento rok od začatia procesu blahorečenia veľkú radosť. Druhá emócia, to, čo sme prežívali, to bola vďačnosť. Ďakujeme Pánu Bohu za to, že mohol začať tento proces. A tretí moment, silná túžba, aby proces išiel rýchlo a úspešne. Ale premyslíme si, že je tu posvätný čas procesu blahorečenia. Dajme priestor a čas pre objavovanie a odhaľovanie krás osobnosti Alfonza Pavlena. To je úloha vyšetrovacej komisie vo výpovediach svedkov, to je úloha historickej komisie v archívnych materiáloch. Nájsť tú krásu osobnosti Božieho služobníka Alfonza Pavlena. Bratia a sestry, v tomto posvätnom čase aj my budeme maturovať z tej radosti, o ktorej som pred chvíľou hovoril. Budeme maturovať z tej vďačnosti a budeme maturovať z tej silnej túžby, o ktorej som pred chvíľou hovoril. Nadovšetko však budeme maturovať z modlitby. Všimnite si, ako Pán Boh to pomaličky servíruje, tak by som to povedal, aby sme sa troška smiali pri tom. Najskôr bol maličký obrázok s modlitbou, prosbou za blahorečenie. Pýtam sa vás, brali ste ho, poviem takto, pýtam sa nás, aj seba. Brali sme každý deň do rúk tento obrázok, túto fotografiu a modlili sme sa každý deň tú modlitbu za blahorečenie. A pokračujeme ďalej, milovaní bratia a sestry. Sú tu prosby vo svätých omšiach. Pán arcibiskup povedal a nariadil, aby v každom kostole bratislavskej arcidiecézy sa v spoločných modlitbách veriacich modlila tá
blahorečenie. Sú tam 4 verzie, ktoré sa môžu striedať. A ja keď som tam chodil po arcidieceze, tak som si všimol, že sú farnosti, kde sa s nadšením modlí aj pán farár, aj pán kaplán, aj ostatní, aj veriaci. Ale žiaľ, možno niekde sa tá modlitba ešte nemodlí. Ale verím, že animácia tej arcidiecézy bude aj týmto smerom pokračovať a že to budú prosby v spoločných modlitbách veriacich. A potom na budúci týždeň sa nám podarí vytlačiť deviatnik za blahorečenie Božieho služobníka Alfonza Pavla. Budeme ho distribuovať veľmi rýchlo. A som presvedčený, že to bude ten ďalší krok, že ako to Pán Boh tak servíruje, že teraz je na čase začať sa modliť po tej prvej modlitbe, modliť deviatník za blahorečenie Božieho služobníka Alfonza Pavla. A s tým deviatníkom sa podarilo vytlačiť, a to už máme v rukách, takýto informačný letáčik, ktorý vám po svätej omši rozdáme, s tým, že sú tu základné informácie zo života Božieho služobníka a samozrejme je tu modlitba za blahorečenie, ktorú sa potom spolu pomodlíme v závere svätej omše. A pokračujem ďalej. Je tu teda čas modlitieb. V prvom rade modlitby. Život a svetosť Alfonza Pavlena je dielo Ducha Svätého. Duch Svätý ho formoval od okamihu krstu, alebo môžeme povedať, že ešte predtým, od počatia. Včera sme mali možnosť v Krušovciach si vyfotiť krstiteľnicu, kde bol krstený Alfonz Pavlen. Prečo krstiteľnicu? Pretože tam bol prvý silný dotyk Božieho ducha. A teda celý život Alfonza bol formovaný Duchom Svätým, pretože svätých formuje Duch Svätý. A blahorečenie a svetorečenie v cirkvi, ktoré sme začali pred rokom, je tiež Božie dielo. A keďže je to Božie dielo, tak sa treba veľmi veľa modliť. A tak sa pýtam, ako sa modlíš, ako sa modlím, ako? To musí byť kvalitná modlitba, to nie je, že niečo odmeliem. Ako sa modlím? A koľko sa modlíš? Ak za týždeň sa pomodlíme jedenkrát tú modlitbu za blahorečenie, to je málo. Tak nech nám rezonuje v našej mysli a v našom srdci tá odpoveď na tú otázku. Ako sa modlíš a koľko sa modlíš? A tak, milovaní bratia a sestry, pokračujme ďalej. My sme si uvedomili veľmi silno, že druhým momentom tak ako v živote Alfonza to bolo, a tak je to aj pri blahorečení, je tajomstvo kríža. Približujem sa k tomu tajomstvu Kristovho kríža. Viem prežívať ťažké a nepríjemné situácie v mojom živote trpezlivo, spokojom, s úsmevom na tvári. Bez šomrania, bez kritizovania, bez ohovárania, bez posudzovania. To je dôležité. To je pripodobnenie sa tajomstvu Kristovho kríža. Také pripodobnenie, ako sa úplne dokonale pripodobnil Alfonz Pavlen. Predpokladaný mučeník. Hovorím predpokladaný, lebo keď bude uzavretý proces blahorečenia podpisom svätého Otca, odvtedy ho budeme volať mučeník. Milovaní bratia a sestry, teda pokúsme sa prežívať naozaj hrdinský kresťanský život a toto obetujme za rýchle a úspešné napredovanie v procese blahorečenia. Nevyplakávajme, nesťažujme si. Nasledujme Alfonza Pavlena v prijatí a prežívaní tohto tajomstva kríža. To je druhý moment, nech sa nám fixuje v pamäti. Lebo to je tá úzká spolupráca so zmrtvých stalým Pánom Ježišom, ktorý musel najskôr trpieť a zomrieť a potom stal z mŕtvych. Včera som počul v jednom svedectve, ako doktor Štefan Pavlen, ktorý bol obvodným lekárom vo Veľkých Rybňanoch, ako bratranec nášho drahého Božieho služobníka Alfonza, ako hovoril a
sa začínajú organizovať tie záchranné akcie povolaní, ako ho upozorňoval, hovorí, vieš, oni sa dobre poznali, však teda boli bratranci, 3 roky rozdiel medzi nimi, chodili do kláštora pod Znievom, do toho vysokého gymnázia. No a potom už keď boli tie ťažké časy, tak Alfons sa s ním stretával v tých Rybňanoch. Bolo to také jednoduché, že bola ordinácia a v tom istom dome vlastne aj býval, takže nebolo to také nápadné, že tam chodil Alfons. A teraz on hovorí Alfonsovi, vieš čo, ale daj si na to pozor. Je to riskantné. Vieš, aké sú časy a nemal by si to robiť. A Alfons tak pekne s pokojom v srdci povedal, že ale ja som ochotný aj za cenu smrti pracovať na záchrane kňazských povolaní. Aký úžasný kňaz, ktorý si uvedomil, že my všetci potrebujeme kňaza, ktorý bude ohlasovať Božie slovo, potrebujeme kňaza, ktorý bude vysluhovať sviatosti, potrebujeme kňaza, ktorý bude zjednocovať Boží ľud v spoločenstve. Bez kňazov nemáme šancu prežívať ten plnohodnotný ľudský a kresťanský život a rásť v láske. A preto povedal, že aj keby ma to stálo život, aj tak som ochotný pomáhať zachraňovať kňazské povolania. Milovaní bratia a sestry, predpokladaný mučeník. Úloha tých, ktorí pracujú na procese blahorečenia, je naozaj ukázať z tých svedeckých výpovedí, ako som povedal, aj z tých archívnych dokumentov, ukázať to a dokázať to, že Alfons Pavlen môže byť vyhlásený, že prežil hrdinský život a že v takejto veľkej láske obetoval svoj život a stotožnil sa s Kristovým krížom. Ja som rozmýšľal veľa za tento rok o živote nášho Božieho služobníka Alfonsa, tak som si uvedomil jednu vec, že chýba nám možno taká spiritualita diecézneho kňaza. V prípade reholných kňazov, ako ja som Salesián, jezuiti a tak ďalej, tak v prípade tých reholných kňazov tá spiritualita je daná charizmou zakladateľa. Áno? Keď sú to františkáni, tak majú tú spiritualitu svätého Františka Asiského. Keď sú to jezuiti a tak ďalej, nebudem to ďalej rozťahovať. Ale diecézni kňazi nemajú tak dokonale vypracovanú spiritualitu. To znamená, ako prežívať modlitbu, ako prežívať život, ako prežívať svoju pastoráciu a tak ďalej. Samozrejme, že môžeme ďakovať Pánu Bohu za to, že máme svätého Jána Vianeja, ktorý je super vzorom pre diecéznych kňazov, že máme ďalších svätých, Pátra Pia, Leopolda Mandiča, že máme Maximiliana Kolbeho a ďalších, ale uvedomil som si jednu vec, že keby sme si tak hlboko premysleli všetky detaily zo života Božieho služobníka Alfonsa Pavlena, tak by sme mohli na základe jeho života načrtnúť nádhernú spiritualitu diecézneho kňaza. Diecézneho kňaza, ktorý je na čele farnosti. A v tej farnosti má malé deti, o ktoré sa stará. Veď utekali za Alfonsom a ťahali ho za reverendu tu v týchto miestach. Aké to muselo byť krásne. Ako ho mali radi? Prečo ho mali radi? Lebo reprezentoval milujúceho Ježiša Krista a bol pre nich duchovným otcom. A rovnako to boli aj žiaci základnej školy, rovnako to boli aj tínedžeri, rovnako to boli tí, ktorí sa pripravovali na povolanie, či už do manželstva, alebo do zasveteného života, alebo kňazského života. Rovnako to boli aj manželia, rodičia, o ktorých sa staral s takou láskou. Veď vtedy, keď bol zaistený, to poznáme všetci z tej histórie, tak tuto prišli ho zaistiť a on išiel na faru, ale on v tom čase práve bol v rodine, kde sa pripravovala púť do Mariánky. Aké čosi úžasné, že? A chcel, aby tie rodiny tam išli. A podľa informácií z vtedajších časopisov vieme, že obrovské množstvo veriacich rodín zo Šenkvíc a z okolia pod vedením Alfonsa Pavlena, šenkvíckeho farára, boli na púti v Mariánke. To je úžasné.
A potom, ako sa staral o tých, ktorí boli v tom delikátnom štádiu svojho života. Buď pre vek, alebo pre nejakú chorobu. Ako pestoval tú kultúru odprevádzania do večnosti tých, ktorí sa pripravovali už a boli blízko pred tým odchodom a pozvaním nebeského Otca do večného života. Toto je kňaz, ktorý môže svojim životom dať presný program tej spirituality diecézneho kňaza. A jeho poslušnosť biskupovi. To bolo čosi úžasné. A jeho snaha postaviť sa proti tomu, čo bolo proti cirkvi v tom čase, je nám to jasné, nemusím to rozoberať. Takže to je taký druhý moment, ktorým som vás chcel potešiť, že máme tu vzor kňaza, ktorý môže byť pomocný, ten vzor pri pripravení takej jasnej spirituality diecézneho kňaza. A potom máme tu ešte jeden moment, bratia a sestry, aby sme to dostali aj do takej blízkej reality, v ktorej sa nachádzame. Vieme dobre, aké úsilie v cirkvi je teraz o tú synodalitu. Niektorí to poznáte hlbšie, niektorí menej. Chcem vám povedať, že Alfons Paule, ktorý bol na čele spoločenstva, poprvé na čele, ktorý bol v strede toho spoločenstva a kráčal spolu s tým spoločenstvom a ktorý bol stále v službe toho spoločenstva, dokonale reprezentoval synodalitu, o ktorej teraz rozprávame a snažíme sa poukázať na to, že to je vlastne spoločenstvo, to je spoluúčasť a to je misia a to je poslanie. A teda vidíme, že náš drahý Boží služobník Alfons Paulen by mohol teraz kľudne rozprávať aj o tejto snahe, ktorá v cirkvi je, o snahe o synodalitu v cirkvi. A zaklúčim ešte pohľadom na mučeníctvo. Aby sme chápali veľkosť mučeníctva, chceme sa zamýšľať nad obsahom pojmu mučeník. Kto je mučeník? Prečo sa tak volá, čo to znamená pre cirkev a čo jeho úcta môže znamenať pre moju osobnú vieru a teda pre môj život a pre moju spásu. V poslednom poučení Pán Ježiš z mŕtvych vstalých povedal apoštolom, a vraciam sa k tomu, čo som v úvode hovoril. Tak je napísané, že Mesiáš bude trpieť a tretieho dňa vstane z mŕtvych a v jeho mene sa bude všetkým národom počnúť od Jeruzalema hlásať pokánie na odpustenie hriechov. Vy ste toho svedkami. Ježiš povedal, vy ste toho svedkami. Ten istý apoštol a evanjelista v správe o na nebo vstúpení v skutkoch apoštolov cituje Pána Ježiša a píše: Keď zostúpi na vás Svätý Duch, dostanete silu a budete mi svedkami v Jeruzaleme a v celej Júdei aj v Samárii až po samý kraj zeme. Apoštoli mali teda byť svedkami smrti a zmrtvých stania Pána Ježiša. V gréckej pôvodine v písme svetom na mieste svedok, kde my v slovenčine čítame svedok, máte byť svedkami, tak v gréckej pôvodine je slovo martyras. A martyras znamená mučeník. Chce sa tým teda vyjadriť to, že učeníci sú pozvaní hlásať pravdu, ak treba, až po vyliatie vlastnej krvi. Na cirkevnom súde potvrdzuje svoju výpoveď svedok prísahou, že prísaha na Bibliu. Prísaha, že hovorí pravdu, že jeho svedectvo je pravdivé. Je to určite veľká garancia pravdivosti svedectva. No svedok ako martyras, mučeník, svojou ochotou zomrieť za vieru Ježiša Krista alebo za mravný zákon Kristovej cirkvi dáva tú najvyššiu garanciu svedectva. Hneď v prvom prenasledovaní cirkvi, ktoré opísal Lukáš v skutkoch apoštolov, Šavol schvaľoval, že diakona Štefana zabili. O tejto mučenickej smrti Štefana Lukáš píše takto. Vyhnali ho za mesto a kameňovali. A pokračuje. Štefana kameňovali a on sa modlil.
Pane Ježišu, príjmi môjho ducha. Potom si kľakol a zvolal veľkým hlasom. Pane, nezapočítaj im tento hriech. A len čo to povedal, zomrel. Pozrime sa na tieto tri dôležité momenty. Mučeník je teda ten veriaci človek, ktorý svoju vieru a mravnosť potvrdzuje vyliatím vlastnej krvi. Z textu vidíme, že dôvodom jeho usmrtenia je nenávisť voči osobe ako reprezentantovi Ježiša Krista a jeho cirkvi. Tak to bolo aj v prípade Alfonza Pavla. To je prvý moment. Druhý. Mučeník s pokorou prijíma ortiel smrti a tak sa podobá majstrovi, ktorý bol ako baránok vedený na zabitie. Nemetal sa, nebránil sa, nekričal, lebo prijal túto situáciu ako vôľu Božiu. Prijal to ako povolanie svedčiť o Kristovi mučeníckou smrťou. Tak to bolo aj v prípade Alfonza Pavla. Tretí moment. Súčasne na príklade diakona svätého Štefana vidíme aj tretiu charakteristiku mučeníka. A to je úplné odpustenie a modlitba za prenasledovateľov. Štefan sa modlil s veľkou vierou a dôverou Pánu Ježišovi, aby prijali jeho ducha a veľkým hlasom prosil: Pane, nezapočítaj im tento hriech. Toto je mučeníctvo. A tak to bolo aj v prípade Božieho služobníka Alfonza Pavlena. V procese blahorečenia chceme teda zdokumentovať, že Alfonz Pavlen spĺňal všetky charakteristické črty mučeníka. Od prvej chvíle spolupráce s Titusom Zemanom na realizovaní projektu záchrany kňazských a reholných povolaní žil v povolaní a v plnení Božej vôle. A túžil po plnení Božej vôle. Pán to tak chce. Vedel, že to možno bude vyžadovať aj najväčšiu obetu. Bol prenasledovaný tými, ktorí nenávideli cirkev a jeho ako kňaza. Toto všetko pokorne prijal, odpustil všetkým bez zvyšku a počas pobytu vo väzení sa veľa modlil za tých, ktorí cirkev prenasledovali. Svedecké výpovede v procese blahorečenia a dokumenty z vyšetrovacej väzby hovoria o hrdinskom živote a predpokladanej mučeníckej smrti kňaza Alfonza Pavlena. Pochválený buď Ježiš Kristus. Milovaní bratia a sestry, spoločne s Pannou Máriou obráťme svoje srdce i mysel k nášmu nebeskému Otcovi, ktorý poslal svojho Syna, aby každého z nás viedol po ceste spásy. S dôverou prosme. Milosrdný Otče, daruj cirkvi dostatok duchovných povolaní. Prosíme ťa, aby si nás. Požehnaj všetkých, ktorí slúžia v charitnom diele cirkvi. Prosíme ťa, aby si nás. Ochraňuj všetky krajiny od vojen a krvi prelievania. Prosíme ťa, aby si nás. Pomôž opovrhnutým a trestaným ľuďom nájsť silu vrátiť sa k Tebe. Prosíme ťa, aby si nás. Daj, aby nám svätá omša bola vždy najposvetnejšou chvíľou dňa. Prosíme ťa, aby si nás. Daj, aby nás nikdy nepremohol strach
ale aby nás posilňovalo vedomie Tvojej blízkosti. Bože, Ty si svojho služobníka Alfonza Pavlena ozdobil mnohými čnosťami. Prosíme ťa, dopraj, aby sme ho mohli uctievať ako blahoslaveného a tešiť sa z jeho príhovoru v nebi. Prosíme ťa, vyslyš nás. Všemohúci Otče, Tebe nič nie je nemožné. Upevňuj nás vo vernosti Tebe, aby sme po celý život poznávali, aký si veľký a svätý. O to ťa prosíme skrze Krista, nášho Pána. Obetoval sa raz na kríži a viacej neumiera, ale večne žije aj po svojom umúčení. Preto ľudstvo po celom svete plesá nesmiernou veľkonočnou radosťou, ale aj anielské zástupy neprestajne spievajú chválu, spev a Tvoju slávu. Aby sa stali telom a krvou Tvojho Syna a nášho Pána Ježiša
ktorý nám prikázal sláviť tieto tajomstvá. On v tú noc, keď bol zradený, vzal chlieb, vzdával ti vďaky a dobrorečil, lámal ho a dával svojim učeníkom hovoriac: Vezmite a jedzte z neho všetci, lebo toto je moje telo, ktoré sa obetuje za vás. Podobne po večeri vzal kalich, vzdával ti vďaky, dobrorečil a dal ho svojim učeníkom hovoriac: Vezmite a pite z neho všetci, lebo toto je kalich mojej krvi, ktorá sa vylieva za vás i za mnohých na odpustenie hriechov. Je to krv novej a večnej zmluvy. Toto robte na moju pamiatku. Hľa tajomstvo viery. Preto, Pane, keď slávime pamiatku spásonosného učenia Tvojho Syna i jeho slávneho zmrtvých stania a na nebo vstúpenia, akým očakávame jeho druhý príchod, prinášame Ti so vzdávaním vďaky túto živú a svätú obetu. Zriadni, prosíme, na dar svojej cirkvi a spoznaj ňom obetovaného baránka, ktorý podľa Tvojej vôle zmieril nás s Tebou, a všetkých, ktorí sa živíme telom a krvou Tvojho Syna, naplň Duchom Svätým, aby zaujali v Kristovi jedno telo a jeden duch. Nech Duch Svätý urobí z nás ustavičnú obetu pre Teba, aby sme dostali dedičstvo s Tvojimi vyvolenými, najmä s predblahoslavenou Pannou Máriou, Božou rodičkou, so svätým Jozefom jej ženíchom, s Tvojimi svätými apoštolmi a slávnymi učeníkmi, so svätým Martinom a so všetkými svätými, ktorí nám, ako dúfame, ustavične pomáhajú svojim orodovaním u Teba. Prosíme ťa, Pane, nech táto obeta nášho zmierenia prinesie celému svetu pokoj a spásu. Vo viere a láske upevňuj svoju cirkev putujúcu na zemi, Tvojho služobníka, nášho pápeža Františka, nášho biskupa Stanislava, jeho pomocného biskupa Jozefa, celý zbor biskupov, všetkých kňazov a diakonov, všetok vykúpený ľud. Milostivo vypočuj prosby tejto rodiny, ktorú si zhromaždil okolo seba, a láskavo priveď k sebe, dobrotivý Otče, všetky svoje roztratené deti. Dobrotivo príjmi do svojho kráľovstva našich zosnulých bratov a sestry, všetkých, ktorí v Tvojej milosti odišli z tohto sveta. Pevne dúfame, že aj my sa tam s nimi budeme naveky radovať z Tvojej slávy, v Kristovi našom Pánovi, skrze ktorého štedro dávaš svetu všetko dobré. Skrze Krista, s Kristom a v Kristovi máš Ty, Bože Otče všemohúci, v jednote Ducha Svätého, všetku úctu a slávu po všetky veky vekov. Amen. Voláme sa Božími deťmi a nimi aj sme, preto sa modlíme s veľkou dôverou. Amen.
Udel svoj pokoj našim dňom a príď nám milosrdne na pomoc, aby sme boli vždy uchránení pred hriechom a pred každým nepokojom, kým očakávame blaženú nádej a príchod nášho Spasiteľa Ježiša Krista. Pane Ježišu Kriste, Ty si povedal svojim apoštolom, pokoj vám zanechávam, svoj pokoj vám dávam. Nehľad na naše hriechy, ale na vieru svojej cirkvi a podľa svojej vôle milosti daruj pokoj a jednotu, lebo Ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Amen. Pokoj Pánov, nech je vždy s vami. Dajte si znak pokoja. Telo Kristovo. Telo Kristovo. Modlíme sa. Pane, prijali sme sviatostný pokrm a pokorne prosíme, aby obeta, ktorú nám Tvoj Syn prikázal sláviť na svoju pamiatku, rozmnožila v nás lásku k Tebe a k blížnemu. Skrze Krista, nášho Pána. Amen. Milovaný deň po svätej omši by som ešte sa ujal slova, aby som porozprával o tom, čo sme robili počas tohto roka v procese blahorečenia Božieho služobníka Alfonsa Paulena. A v závere toho by sme sa potom pomodlili spolu tú modlitbu, medzi tým rozdáme tie informačné listy a aj obrázky, pokiaľ nemáte tie malé. Ďakujem vám pekne, že sme tak spoločne mohli poďakovať Pánu Bohu touto Eucharistiou, ktorá je najväčším ďakovaním za túto skutočnosť, že máme rok procesu blahorečenia za sebou a chceme naďalej prosiť o Božie požehnanie pri
Najskôr by som teda pár slov povedal, to, čo môžem povedať, a potom by sme sa zhromaždili pri hrobe, pri kostole a tam by sme sa potom druhýkrát modlili za blahorečenie Božieho služobníka Alfonsa Paulena a potom budete len očakávať deviatník, ktorý teda by mal byť v pondelok už vytlačený. Verím, že v krátkom čase sa na to podarí distribuovať, aby sme sa mohli modliť cirkvou schválený deviatník za blahorečenie Božieho služobníka Alfonsa Paulena. Prvý deviatník vyrábal náš spolubrat Dušan Upravický z rodiny, a potom sme niektoré veci museli upraviť, ale niektoré veci sme doriešili a s jeho láskavým povolením sme urobili ten deviatník, ktorý išiel na schválenie na arcibiskupský úrad. Pripravovala ho postulátorka doktorka Terezia Balúšková. A teším sa, že som v úvode dobre povedal, že aj členovia historickej komisie, lebo keď sa dobre pozriem, tak vidím, že máme tu dvoch členov, jeden sa schováva tam vzadu, áno, a pani doktorka, lekárka procesu blahorečenia Andrea Kuková sedí tu vedľa postulátorky. Takže ešte raz s láskou chcem pozdraviť drahých príbuzných. Včera sme vám na diaľku posielali požehnanie, keď sme boli na Topolčiansku, a chcem vám povedať, že bolo to veľmi pekné, že dohodlo sa, že pán dekán Argaláš Topolčanov naplánoval svätú omšu paralelne s touto našou svätou omšou, takže v 10. začala aj svätá omša Topolčanov, ako taká spomienková svätá omša na Božieho služobníka Alfonsa Paulena. Tak by som chcel povedať, že ďakujeme za to Pánu Bohu, že sa podarilo postulátorke pripraviť 38 svedkov, lebo viete, že dnes to nie je také, že prídeš domov a povieš, že chceme mať nejakú výpoveď, ale bolo to treba veľmi dobre pripraviť, aby teda tí svedkovia, ktorí sú už v pokročilom veku, aby nás mohli očakávať, aby sme ich mohli doma vypočuť. A ďakujem biskupskému delegátovi Jozefovi Milanovi. Nevidím. Tu sa to. Dobre. Že akože svätých najčastejšie nevidno, že? Tak otec Milan zase riešil to ako biskupský delegát, že sme mohli vypočúvať svedkov aj doma. Že nebolo to vypočúvanie, že pozvaní ste na arcibiskupský úrad a tam musíte docestovať aj tak, pretože niektorí boli už aj teda stále na posteli a tak, takže veľmi ďakujem za to Pánu Bohu, teda návštevy 38 svedkov aj s prácou tej komisie, ktorá má na starosti vypočúvanie. Všetky tie výpovede, a to nie je tajné, sa prekladajú do taliančiny, lebo pôjdu všetky do toho základného
balíka spisov, ktoré sa budú po skončení diecéznej fázy potom prenášať na dikastérium káuz svätých do Ríma. Okrem toho s postulátorkou sme navštívili farnosti, kde pôsobil Alfons Pavlen a urobili sme si tam to, čo bolo možné zaznamenať aj z matrík, ktoré hovoria o tom, koľko krstil, sobášil a tak ďalej. Okrem toho sme si pozreli tam aj kroniky, v ktorých sme našli niektoré záznamy o Alfonsovi Pavlenovi. A ako som vám už v príhovore spomínal, včera sme boli v Krušovciach, kde sme si vyfotili krstiteľnicu, kde bol Alfons krstený. Počas celého toho roka bolo viacero kontaktov s médiami, ktoré zabezpečovala postulátorka Tereska, a tie médiá boli teda s tým, že chcú medializovať samozrejme proces blavorečenia, takže mali ste možnosť či už na televízii Lux alebo v rádiu Lumen alebo aj na TKKBS, aj na v rámci istých ďalších médií mali ste možnosť počuť o práci či už vyšetrovacej komisie alebo postulátorky alebo historickej komisie. S postulátorkou chodíme z poverenia otca arcibiskupa monsignora Stanislava Zvolenského na rekolekčné stretnutia kňazov, dekanátov Bratislavskej arcidiecézy a tam vlastne tým kňazom hovoríme, prednášame, postulátorka prednáša začiatok procesu a podmienky procesu blahorečenia a potom životopis, krátky životopis Alfonsa Pavlena a mojou úlohou je zase v druhej prednáške, ktorá tam má odznieť, hovoriť o teologicko-spirituálnom rozmere života, smrti a teda aj tohto procesu blahorečenia. Okrem toho chodíme prednášať do kostolov, kde majú záujem duchovní, aby veriaci počuli viac o živote Alfonsa Pavlena, tak chodíme aj do kostolov a do rôznych spoločenstiev, aby sme rovnako hovorili na tú tému, tak ako hovoríme aj na tých rekolekčných stretnutiach kňazov, dekanátov. Historická komisia zasadá pravidelne a tam vlastne sumarizujeme všetky tie výsledky toho bádania členov historickej komisie a rovnako aj lekárky procesu blahorečenia. A len aby ste mali taký maličký prehľad, tiež to nie je tajné, tak vám to môžem povedať, že bádalo sa v archív, 25 archívov, archív Arcibiskupského úradu Bratislava, archív Arcibiskupského úradu Trnava, Vojenský historický ústav, Vojenský historický archív, štátny archív v Bratislave, štátny archív v Bratislave pobočka Modra, Slovenský národný archív, Ústav pamäti národa. Máme výhodu, že jeden člen historickej komisie teda má možnosť pozrieť všetko ako Ústave pamäti národa, pretože tam je zamestnaný. Archív Zboru väzenskej a justičnej stráže v Leopoldove. Taká kuriozita, aby ste sa trošku aj zasmiali, keď sme tam išli s pani postulátorkou, tak nás tam pripravila tá pani, čo to má na starosti v Leopoldove. No a povedala, že teda ešte kto si tam je v Leopoldove, kto by sa s nami chcel stretnúť. No a tak nás posadila, že nám urobí zatiaľ kávičku. A otvorili sa dvere a prišiel môj bývalý žiak, ktorého som kedysi učil a on je tam zamestnaný, tak to bolo také milé. Samozrejme, že nám vyšiel maximálne v ústrety. Potom archív spoločnosti Sv. Františka Saleského, teda Slovenská provincia Salesianov Dona Boska. Tam máme možnosť sa dotknúť niektorých archívnych materiálov Salesianov, konkrétne bratranec Alfonsa Pavlena, to je náš milovaný spolubrat, tak aj jeho archívny
archívne materiály sú tam, takže mali sme možnosť aj toto pozrieť. A ďalší. Ďalej farské úrady, Sološnica, Leopoldov, Banská Štiavnica, Čenkvice, Krušovce, Topolčany, archívy v Českej republike, Národný archív Praha, Archív bezpečnostných zložiek Praha, Väzenská služba Českej republiky, Generálne riaditeľstvo, Kabinet dokumentácie a histórie Väzenskej správy Českej republiky, Fakultná nemocnica svätej Anny v Brne, Archív mesta Brno, Diecézny archív Brněnského biskupstva, Archív farnosti Brno, Staré Brno. Lebo sme sa dozvedeli, že kto pochovával Alfonza Paulena, tak sme potrebovali aj v tej farnosti mať toto zdokumentované. Moravský zemský archív Opava, pobočka Olomouc a mnoho ďalších, nevynímajúc archívy fyzických osôb a predovšetkým archív určitých svedkov Božieho služobníka Alfonza Paulena. Tak aby ste videli, že je to naozaj veľmi veľa kilometrov jednak a naozaj to bádanie v tých archívoch predpokladá desiatky hodín času. Tak. Čiže toto bola zatiaľ taká náplň tejto práce našej historickej komisie. No a čo sa týka vyšetrovacej komisie, tak ešte oni majú teda nejakú prácu, ktorú budú vlastne doťahovať. Samozrejme, my nemáme všetko z týchto archívov zdokumentované, pretože je vám jasné, že keď idete do archívu a povedia vám, že dobre, ale je možné, že v našom archíve ešte v takom fonde a ešte v ďalšom fonde je možné nájsť niečo, čo by mohlo byť dôležité, tak samozrejme, že do toho archívu treba ísť viackrát, takže toto bude práca ešte nasledujúceho času, nasledujúcich mesiacov. Preklady sa robia, to som vám spomínal, výpovede svedkov, ktorí vypovedali, už sú preložené do taliančiny a takisto sa budú prekladať všetky materiály. Okrem toho robí sa práca, teda správa historickej komisie rozsiahla, kde musí byť zachytené všetko, čo sa našlo v archívoch a dokonca tam musí byť aj napísané, ak v nejakom archíve sme nič nenašli, aj taká situácia môže byť, tak tam musí byť napísané, ale boli sme vtedy a vtedy, hľadali sme tak a tak, ale nenašli sme nič konkrétne, čo by sme mohli zaradiť do tohto procesu. No a začína sa písať životopis, hovorí sa tomu kritický životopis, ale neberte to tak, že to je kritika, ale kriticky sa hovorí, pretože to je vlastne vedecký životopis, ktorý musí byť podložený citáciami, či už z výpovedí alebo z nejakých tých archívnych materiálov. A napokon pani postulátorka má na starosti aj nejaké nahlásenia mimoriadnych udalostí na príhovor Božieho služobníka Alfonza Paulena. O jednej môžem tak stručne hovoriť, pomerne vážne ochorenie hornej končatiny istej osoby, ktorá bola tak, povedal by som, nedobytne prosiaca, že na 1. novembra minulom roku na slávnosť všetkých svätých sa obrátila a hovorí: Alfons, ty si v nebi, ak si v nebi, tak prosím ťa. A naraz všetko sa skončilo, všetky bolesti a tak ďalej, tak ďalej. Takže to je na také povzbudenie, ale samozrejme sú aj ďalšie, menšie, ale také, mohli by sme povedať, mimoriadne zásahy na príhovor Božieho služobníka. Preto máme napísané aj na obrázku na zadnej strane, že obsiahnuté milosti nahlási na arcibiskupský úrad Bratislava pobočka postulácia. Takže chcem znovu zopakovať to, čo som kázni povedal, čo považujem za najdôležitejšie, že čas práce na diecéznej fáze blahorečenia a
potom príde rímska fáza, tak tento čas to je mimoriadne dôležitý, to je posvätný čas. To je posvätný čas, v ktorom to, čo my urobíme, koľko sa budeme modliť, ako sa budeme modliť a čo z nášho života prežijeme podľa Božej vôle a obetujeme to, keď sa to pridá k tej práci tých, ktorí pracujú konkrétne na procese blahorečenia, tak to môže priniesť potom ovocie. Takže berme to tak, že je to posledný čas a berme ešte jednu dôležitú vec, že keď my by sme boli radi, keby sme zajtra mohli ako sa tešiť z blahorečenia, ale ja si myslím, že Božia pedagogika je super fantastická. Ona nás vedie k tomu, aby sme naplno využili čas a dali možnosť nájsť čo najdôležitejšie a čo najkrajšie charakteristiky úžasnej osobnosti Alfonsa Paulera. Nechcíme to prenáliť. Ja viem, že niekto povie, že už sme toľko čakali a už by bolo dobre, keby zajtra bolo blahorečenie. Nie, nechajme Pána Boha, ktorý je najlepší pedagóg, aby nás viedol na tejto ceste tej naozaj krásnej práce na procese blahorečenia. Akože Pán Boh sa neponáhľa. A ide o to, aby sme využili tento posledný čas. Nech nám to rezonuje v pamäti, keď odídeme odtiaľto domov, že toto je posledný čas a v tomto poslednom čase chceme urobiť všetko. A to bude úžasné ovocie blahorečenia, keď mnohí z nás postúpia na ceste dokonalosti a svetosti vo svojom živote. Keby sa hneď vyhlásilo blahorečenie, tak by sme sa potešili chvíľočku a potom, že dobre. A takto sa na to pripravujeme a rastieme v dokonalosti a napredujeme na ceste dokonalosti. Nie len my, čo sme tu, ale aj tí, čo paralelne s nami slávili svätú omšu v Topolčanoch a určite mnohí ctitelia Božieho služobníka Alfonsa Paulera, ako aj náš jeden oltárny spolubrat, ktorý tu prišiel už vo štvrtok. Dobre hovorím. Vo štvrtok prišiel, lebo si myslíš, že štvrtok je táto svätá omša. No, ale on sa rád chodí a modlí sa veľa, takže